musela si sama jeden filter kúpiť. Ja som aj hovorila, že ja to nebudem si to dávať montovať, lebo ja to nemám kde dať. No ale keď som podpísala zmluvu, tým pádom som musela to prebrať, lebo to bola podmienka. Pani Anna teda kupovala filter s vedomím, že ho nikdy nepoužije. Hotovosť nemala. Cez predaj na splátky ju vyšiel na 1818 eur. Hneď na druhý deň si uvedomila, aký obrovský finančný kameň si uviazala na krk a bola rozhodnutá zmluvu o kúpe vypovedať. Uplynul takmer rok a napriek viacerým písomným výzvam sa pani Anne nepodarilo so spoločnosťou Aquatrend dohodnúť na spätnom odkúpení filtračného systému. Dodnes stojí zabalený v jej obývačke a pani Anna každý mesiac spláca 50 eur, ktoré jej bytostne chýbajú na základné životné potreby. Vidina možného zárobku sa nenaplnila. Napriek inzerátom v novinách a na internete nepredala ani jeden výrobok. Aj pani Eva si kúpila filtračný systém Aquatip. Vzhľadom na jej podlobené zdravie dúfala, že jej pomôže. Pani Eva je len jedným z 10 zákazníkov, ktorí sa obrátili na Zvolenskú spotrebiteľskú poradňu s cieľom zrušiť nejako obchod, ktorý uzavreli. Nechali sa presvedčiť o nevyhnutnosti filtrovať vodu z verejných vodovodov, nakúpili drahé filtre a teraz ich nechcú. Niektorí rátali s bočným príjmom, iní to zobrali vyslovene medicínsky. Podpísali však dobrovoľne zmluvu. Veľmi som bola šťastná, že vlastne je to vec, ktorá mi môže vyriešiť moje problémy zdravotné. Lenže keď sa to nesplnilo, tak ma to veľmi ako znechutilo a vlastne zistila som, že som naletela. Pani Anna si chcela privyrobiť, pani Eva zlepšiť zdravie. Dva príbehy nespokojných zákazníčok majú rovnaké pokračovanie. Obe dostali od firmy Aquatrend rovnaký darček. Posledný pracovný deň pred štedrým dňom si našli v schránke list. Spoločnosť Aquatrend od každej žiada 100 000 eur. 100 000 eur a do 3 dní. No čo, zostalo mi celé poradma na stolo. Chcela utekať na do kúpeľne. To išlo so mňa všetko von a nervy, hotové nervy. Keď si preložíte jeden list cez druhý, pani Puchiovú a pani Gildajnovú, tak sa úplne prekrývajú. Úplne ešte aj s tými istými chybami. Isto aj vám vrta v hlave, prečo žiada firma Aquatrend od oboch dôchodkým po 100 000 eur. Vraj svojimi vyjadreniami zasiahli do jej dobrého mena. Všetky tieto výroky, ktoré vlastne firma Aquatrend namieta, tak sú názorom na určitú situáciu alebo na komunikáciu s touto firmou, takže nevidím, že by obsahovali nejaké nepravdivé tvrdenia. Ja som ich nemala ako poškodiť, ja som len hovorila pravdu. Všetky tieto namietané výroky sú legitímnym hodnotením, sú legitímnym názorom, za ktoré nemôže byť pani Puchiová ani Gildajnová postihované. Spotrebiteľ má právo vyjadrovať sa ku konkrétnemu výrobku. Samozrejme nemôže byť sankcionovaný za to, keď vyjadrie svoju nespokojnosť napríklad s jeho vlastnosťami či so samotným